bokoch, tak maximálne podporné úpravy. A máme tam tuším zajazdiť na perfektnom povrchu. Zabiť super teambuildingy, takže priatelia. 20 sekúnd do štartu, 20 sekúnd do štartu, pozrite si, kde máte svoj bicykel, aby ste trafili na ten svoj bicykel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prajeme šťastnú cestu. Máme šťastnú cestu. 4 sme sa zbali? Jasné. Tých rakúšákov si otrhol? Áno, áno, dá som dal prvý úplne tempo a nebolo ich. Ty blázen. Dáš si kolu?
Chceš studenú alebo teplú? Dobre, tak idem Danovi ukradnúť z ladničky. Pardon? Cramps. Aha, no. You have problem? Big problem. Do you have? Yeah. Why? I don't know. Too much power. Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet. I won't let you hit again. The messages I've tried to send. My information's just not going in. Ako sa cítiš? Skvelo. Tak išiel vlívať. Putin. Ty kokos, ja som mal doné, natresla túto. We'll be right back.
tečne. Na to mrzí, že som nevydržal. Ja som tam postavil zdal, do keď bude okolo presne, tak dobre. Do kríža. Gratulácia. Jeden pohár pôjde Mužilovi a jeden Pulmanovi, aby ich žena púšťala len. Keď tam došiel na posledné kolo, mu hovorím, že toho zarychytia, že to čo ste poslali. Čo je nejaký veľký? No. Ten závaj je športem. Jaj. 8.04.